TikTok. Anxiety, depression, and eating disorders. The social media giant conceals the dangers of its app, especially to children. To think what these companies are doing, what they know they're doing, and the harms that are being caused in the real world are horrific, horrific. The families of 2 little girls say TikTok caused their deaths. TikTok's algorithm keeps young people scrolling. Little is known about the potential mental health impacts it may have. They have operated under the belief that they're immune. TikTok has repeatedly chosen the path for more control, more surveillance, and more manipulation. And they've pulled the wool over all of our eyes. We will keep safety, particularly for teenagers, as a top priority for us. TikTok dnes pozná každý, od roztomilých videí so zvieratami, cez divné videá so SpongeBobom, brainrot, falošné správy o smrti, až po aktivistov. Všetko máte na dosah jedného gesta. Na prvý pohľad ide len o ďalšiu zábavnú sociálnu sieť, ale jej pozadie je omnoho znepokojivejšie. Príbeh TikToku sa nezačal v garáži 2 nadšencov, ako napríklad Apple, Disney alebo Google. Za aplikáciou stojí čínska technologická spoločnosť ByteDance, ktorá v roku 2018 kúpila populárny musical a spojila ho so svojou čínskou verziou Douyin. Už o rok mal TikTok stovky miliónov používateľov a úplne nový typ algoritmu. Na rozdiel od iných platform, TikTok neukazuje len obsah od ľudí, ktorých sledujete. Od prvej chvíle zbiera o vás dáta, polohu, vek, správanie a dokonca aj biometrické údaje z kamery, vrátane tváre. Umelá inteligencia z toho skladá profil, aké máte nálady, čo vás trápi, čo vás rozosmeje. Preto feed vyzerá, ako by čítal vaše myšlienky. Ale nie je to len teória. Používatelia opakovane hlásia, že aplikácia im zobrazuje videá o témach, o ktorých hovorili iba v súkromí. A Apple dokonca prichytil TikTok, ako v tichosti sleduje obsah schránky v iPhonech. TikTok's Chinese owner, ByteDance, had TikTok gather information about users' views on social issues, including gun control, abortion, and religion. Zber dát je však iba jedna stránka problému. Druhou je manipulácia a cenzúra. Podľa bývalých zamestnancov majú k používateľským dátam prístup aj čínske orgány. A keď ich vláda vyžiada, spoločnosť ich musí poskytnúť. Internet dokumenty navyše ukázali, že moderátori dostávali pokyny potlačať videá ľudí s nevhodným vzhľadom alebo z chudobnejšieho prostredia, aby aplikácia pôsobila atraktívnejšie. A pri témach ako bol masaker na námestí Nebeského pokoja či nútené práce Ujgurov zasahovala cenzúra priamo na príkaz vlády. TikTok je navrhnutý tak, aby ste ho nemohli odložiť. Nekonečný feed, nepredvídateľné videá a systém odmien funguje na ten istý dopaminový mechanizmus, ako návykové látky. Remember, dopamine is about novelty, surprise, and the sense that we are on some exciting track. That's what dopamine is really about. Priemerný používateľ tu denne strávi viac než 1,5 hodiny, často bez toho, aby si to uvedomil. TikTok teda nie je len nevinná platforma na zábavu. Je to precízny nástroj na zber dát a formovanie správania, ktorý dokáže ovplyvňovať, čo považujeme za pravdu a čo za lož. A práve vďaka tomuto prostrediu sa darí ďalšiemu fenoménu, tvorcom, ktorí posúvajú hranice ešte ďalej. V nasledujúcej kapitole sa pozrieme na Bobhouse, skupinu influenceriek, ktoré využívajú TikTok a ďalšie siete na šírenie a zarábanie na 18+ obsahu. Bobhouse je skupina mladých tvorkyň, ktoré sa preslávili na TikToku a ďalších platformách. No ich hlavným zdrojom príjmu je, prekvapivo, OnlyFans, služba zameraná na dospelý obsah. Všetky členky otvorené produkujú erotické fotografie a videá. Spoločný dom v Miami slúži ako kulisa aj značka, z ktorej vytvárajú neustály prúd krátkych videí, ktoré pôsobia nevinným, zábavným dojmom, no v skutočnosti lákajú divákov na platený 18+ obsah. Hlavným motivom sú peniaze a rýchla sláva. Na sociálnych sieťach sa prezentujú luxusným životným štýlom a sami zverejňujú zárobky,
100 000 až milióny dolárov mesačne. Klipy, v ktorých sa pýtajú jedna druhej, koľko si zarobila a ukazujú šeky na milióny, sa na TikToku stávajú virálnymi. Alright, how much did you make last month? 6 million. Alright, next person. That was underwhelming. I don't even. Aisha, how much did you make last month? Like around 2.5 mil. Do you feel poor yet? Sweet. Made more than LeBron last year. God damn. He made 56 million, I made 43. Are you still looking for someone that makes more than you? I'm looking for someone who doesn't know who I am, which is hard. Yeah. Tento formát je ideálny. Je krátky, šokuje a udržuje divákov v aplikácii. Problém nie je len v tom, že ide o obsah pre dospelých. TikTok má nízku vekovú hranicu publika. Algoritmus nerozlišuje kontext. Videá Bobhouseu síce neobsahujú explicitné zábery, no využívajú provokatívny štýl, sexualizované tance a neustále narážky na zárobky z erotiky. Mladí používatelia tak dostávajú skreslený obraz, že kariéra v erotickom priemysle je ľahká cesta k bohatstvu. How much money have you made total out of this whole thing? Total? Around 72 million. 72 million? Okay, what's the most expensive thing that you've bought so far? Probably my house. Your house? Yeah, my house. I just dropped, it was 2.7 million on my house. Okay, now is that the Bop house or that's your solo house? No, that's my solo house. Členky často stavajú na estetike, že vyzerajú ako tínedžerky, čo priťahuje mužské publikum, ale zároveň vysiela problematický signál neplnoletým dievčatám. Stačí vyzerať mladšie a peniaze sa len sypú. Najvýraznejším príkladom bola návšteva 17-ročnej youtuberky Piper Rockell. Hoci sa oficiálne netvoril explicitný obsah, samotná spolupráca normalizovala predstavu, že mladistvosť môže byť súčasťou sveta, ktorý je úzko spojený s erotikou a predajom sexuality. Aj samotné členky priznávajú, že nechcú, aby ich tínedžerky následovali. You know, we don't want any young girls to look at us and think that they want to do this when they get older. Okay, because that's what parents are mad at you guys. Yes, because they say you're like OnlyFans stars, but then you masquerade as TikTokers. Well, I understand, but also for all of us, you know, OnlyFans wasn't something that we wanted to do. It was kind of a last resort. We had bills that we had to pay, and the economy has been so rough. It's been so hard to live. So we all started this just to make our lives easier, and we got really, really lucky and ended up blowing up. And this doesn't happen to everyone. It happens to very few people. So we're all blessed to be in our positions, but I don't want to tell people to do this and then think that they're going to get to this level, because it's very, very, very No ich videá hovoria opak. Zábery, v ktorých sa chvália luxusom a rozprávajú, koľko zarobili vďaka OnlyFans, sú marketingovou návnadou. A algoritmus TikToku ich šíri práve k mladému publiku, ktoré je najcitlivejšie na rýchlu slávu a peniaze. Bobhouseu funguje ako dokonalý príklad, ako sa 18+ priemysel dokáže zamaskovať do formy bežného obsahu na TikToku. Dievčatá ho robia pre obrovský zárobok a okamžitý dosah. No práve preto je tento typ obsahu pre mladých divákov nevhodný a zavádzajúci. Spája sexualizáciu, ilúziu ľahkého luxusu a estetiku tínedžerstva do jedného balíka, ktorý sa šíri rýchlejšie, než dokážu rodičia či samotná platforma zareagovať. Priekopníkom tohto obsahu bola Bella Delphine, ktorá otvorila dvere modernému 18+ marketingu. Svoj internetový fenomén postavila na odvážnom spájaní roztomilej anime estetiky so šokom a humorom a ukázala, že práve bizarnosť môže byť najlepšou reklamou. Roztomilo divné výstupy zámerne miešala nevinný vzhľad s absurdnými scénami. Slávny Ahegao výraz a videa s chobotnicou, provokatívne pózy, ktoré sa okamžite šírili po internete. Predávala vodu zo svojej vane za $30, ktorá sa predala za 2 dni a spustila mediálnu hystériu. Tieto kroky z nej spravili ikonickú priekopničku online 18+ obsahu, ktorá ukázala, že kombinácia sexuality, šoku a vtipu môže vyvolať masívnu pozornosť a pripravila pôdu pre dnešné fenomény, ako je napríklad Bobhouseu. Na TikToku nevznikajú len nevinné tanečné trendy či zábavné videá. Objavujú sa tu aj také, ktoré sú výslovne nebezpečné. Ide o fenomén, ktorý sa opakuje.
Mladí ľudia chcú získať pozornosť, sledovanosť alebo jednoducho nezaostať za ostatnými. A to aj za cenu vlastného zdravia. Jedným z najlepších príkladov je prípad Camerona Sia. V roku 2018 spôsobil smrteľnú dopravnú nehodu, pri ktorej zomrela 24-ročná Jessica a jej 20-mesačná dcéra. 18-year-old Cameron Herron was racing then 17-year-old John Barano on Bayshore Boulevard. They said Herron's car plowed into Jessica Robinot and her 1-year-old daughter Lilia crossing the street. Cameron dostal 24 rokov väzenia, no TikTok si z neho urobil akúsi celebritu. Hashtag Justice for Cameron nazbieral desiatky miliónov pozretí, pretože niektorí používatelia tvrdili, že je príliš pekný na väzenie. Namiesto úcty k obetiam sa tak vytvorila nezdravá fascinácia páchateľov, ktorá prerastla až do posadnutosti. Podobne nebezpečné sú rôzne challenge na TikToku, ako napríklad Blackout Challenge, kde si deti privodzovali nedostatok kyslíka, až kým nestratili vedomie, aby sa dostali do stavu eufórie. Viaceré prípady skončili tragicky, napríklad 12-ročný chlapec, ktorý po účasti na tejto výzve zomrel. I've since discovered how dangerous this is, and children around the world have lost lives. It's actually quite scary and it's quite serious. Alebo Benadryl Challenge, kde tínedžeri užívajú obrovské množstvo liekov, aby navodili halucinácie. Takéto pokusy už stáli život viacerých mladých ľudí. A potom sú to aj výzvy, ktoré sa síce môžu zdať ako nevinná zábava, ale v skutočnosti sú brutálne. Napríklad Skull Breaker Challenge, kde dvaja ľudia nechajú tretieho skočiť do vzduchu a podkopnú mu nohy, čo často skončí otrasom mozgu alebo zlomeninami. Tieto trendy majú spoločného menovateľa, honbu za lajkami a strach z toho, že ak sa nepridáš, je čo ti ujde. FOMO, Fear of Missing Out. Je to psychologický tlak, ktorý na mladých pôsobí možno viac, než si to sami uvedomujú. Na prvý pohľad to vyzerá ako len ďalšie video, ale v skutočnosti ide o reťaz tragédií, ktoré by vôbec nemuseli nastať, keby sa podobný obsah na TikToku nestal virálnym. TikTok sa stal miestom, kde sa v priebehu pár sekúnd dá presláviť prakticky čokoľvek, a to zahŕňa aj diety, extrémne cvičenia a dokonca lieky. Stačí otvoriť aplikáciu a veľmi rýchlo sa môžete ocitnúť v tzv. Pro-ana komunite. Pri videách, ktoré romantizujú hľadovanie, poruchy príjmu potravy a nezdravý spôsob chudnutia. Jedným z najnebezpečnejších trendov posledných rokov je propagácia Ozempiku. Weight loss drugs have exploded in popularity and scammers on social media have taken notice. Videos on TikTok offer to ship popular drugs like Wegovy, Ozempic and others without a prescription. Pôvodne išlo o liek určený pre ľudí s cukrovkou typu 2. stupňa. TikTok ho však zmenil na akýsi zázračný prostredok na chudnutie. Rozhodnutí, že chci právě brát Mounjaro. Mounjaro je v podstatě lék na diabetes type 2 a taky se právě využívá k regulaci cukru v krvi a potlačení hladu. Influenceri a bežní používatelia zdieľajú videá typu "Pozri, ako som rýchlo schudol" a hashtag Ozempic. Získavajú stovky miliónov pozretí. Problém je, že tieto videá často vôbec neukazujú temnú stránku, nehovoria o vedľajších účinkoch, o nekontrolovateľnej nevoľnosti, bolesti žalúdka, riziku zápalov pankreasu či o tom, že pri dlhodobom užívaní môže dojsť k vážnym zdravotným komplikáciám. Namiesto toho vytvárajú ilúziu, že ide o jednoduché riešenie. Pichneš si injekciu a kilá zmiznú. Lekári pritom varujú, že Ozempic nie je určený pre zdravých mladých ľudí a jeho nekontrolovateľné užívanie môže mať trvalé následky. Napriek tomu sa na TikToku šíria videá, kde tínedžeri snívajú o Ozempic body a štíhlosti, ktorú dosiahli celebrity. To, čo kedysi začalo ako zdieľanie receptov na nízkokalorické jedlá, sa tak premenilo na temné priestory, kde sa normalizuje nezdravé chudnutie. A pre tínedžerov, ktorí sa už bez tak cítia pod tlakom ideálu krásy, je to smrteľná pasť. Po svete Bobhouse, kde je erotika otvorené na predaj, sa môže zdať, že ďalší trend už nemôže byť tak nebezpečný. Ale TikTok ukazuje, že sexualizovaný obsah vie byť oveľa zákernejší. Na prvý pohľad ide len o krátke filmové ukážky. Klipy z Netflixu, známe seriály, pár sekúnd deja. Lenže tieto videá majú jediný cieľ, jednu konkrétnu scénu.
Tvorca nájde moment, kde sa boskáva, vyzlieka košela alebo príde intimný zvrat a práve ten vystrihne. A potom pridá AI hlas, ktorý rozpráva dejovú líniu toho filmu, ale prevažne iba tej intimnej časti. Tieto klipy sa tvária ako obyčajné odporúčania. Algoritmus ich však posíla ďalej, rovnako ako mačiatka či vtipné skeče. Výsledok? Maloletí sa k ním dostanú bez akéhokoľvek varovania. Z dramatických alebo romantických scén sa stáva rýchla erotická návnada. To, čo v pôvodnom diele nieslo zmysel a kontext, je zrazu len pár sekúnd na rýchle kliknutie. A aby toho nebolo málo, ide o nelegálne šírenie chráneného obsahu. Netflix ani štúdia k tomu nikdy nedali súhlas. TikTok síce oficiálne zakazuje erotiku, no tento formát sa pravidlám elegantne vyhýba. Takto sa sexualizovaný obsah šíri ešte ľahšie než pri otvorených 18+ účtoch. Nie pod červeným nápisom 18+, ale skrytá za pár sekúnd filmu, ktorý sa tvári ako nevinná ukážka. Tieto videá sú o to nebezpečnejšie, že sa na prvý pohľad nejavia ako 18+ obsah. Na rozdiel od tvorcov, ktorí otvorené predávajú erotiku, tu algoritmus pomáha šíriť skrytý 18+ obsah priamo k deťom a tínedžerom. A to je problém, ktorý TikTok zatiaľ nedokáže účinne zastaviť. Keď si myslíte, že už ste videli všetky triky, TikTok pridá ďalší level. Nie je to obsah tvorcov, nie sú to filmové klipy. Tento raz ide o samotné reklamy, ktoré sa zobrazujú priamo na oficiálnom feede. Na prvý pohľad ide o nevinné mobilné hry, zoznamky alebo nové aplikácie na chat. V skutočnosti sú to 18+ kampane, maskované ako zábavné spoty. Polonahé postavy, sugestívne texty typu zahraj si a uvidíš viac, alebo animované rande scény, ktoré vyzerajú ako lacná verzia obsahu pre dospelých. Problém je, že TikTok ich označuje len ako reklamu. Algoritmus nerozlišuje, či sa na obrazovku pozerá dospelý alebo dieťa. Stačí pár sekúnd a mladý divák klikne zo zvedavosti a zrazu je na stránke, ktorá má byť prístupná len dospelým. Tieto kampane využívajú rovnaké psychologické mechanizmy ako samotná aplikácia. Šok, zvedavosť a rýchla odmena. A keďže ide o platené reklamy, majú ešte väčší dosah než bežné videá. Od otvorených tvorcov ako je Bobhouse, cez skryté filmové klipy až po oficiálne platené 18+ reklamy. TikTok ukazuje, že sexualizovaný obsah tu má mnoho podôb. A neraz sa k mladým divákom dostane práve vďaka mechanizmom, ktoré majú platformu udržať zábavnou. Toto už nie je len problém jednotlivých tvorcov. Je to systém, v ktorom sa erotika stala súčasťou samotnej infraštruktúry. Platforma, ktorá sa tvári ako miesto zábavy, hudby a krátkych videí, dokáže bez myhnutia oka premeniť bežný feed na nekonečný reťazec lakadiel, ktoré sa dotýkajú aj detí, aj tínedžerov. Nie je preto, že by si to sami vybrali, ale preto, že algoritmus vie, čo priťahuje pozornosť. Takže, je TikTok zlý? Nie je. Je to len nástroj. A nie je nič zlé na tom dopriať si po náročnom dni chvíľku pohody a scrollovania. Je to moderná forma relaxácie. Kľúčové je však jedno slovo – balans. Keď prestáva byť doplnkom dňa, ale stáva sa jeho hlavným bodom. Je čas na reset. Užívaj si ten oddych, ale nezabúdaj preplávať späť do reálneho sveta. Všetko je to len o zdravom rozume. Ďakujem za pozornosť.